Odmysliteľne patria koledy. Ľudia chodili z domu do domu a prijali si len tie najlepšie veci. Stretli sa rodiny a oslavovalo sa. Tieto zvyky sú u nás zaužívané predovšetkým na dedinách. My sme sa ale s kamerou boli pozrieť, ako sa koleduje na jednom z košických sídlisk. Starý rozchodí, nový príchodí, starý rozchodí, nový príchodí. Vyčujem tomu domu a o ním každomu, same perše gazdoj, že by mal 100 000 eur takoj. Koledníci pred dverami najprv zavinšujú a potom zaspievajú. Domáci pán ich potom pozve do svojho príbytku. No, ja vás vítam u nás. A ďakujem vám, že ste nezabudli aj tento rok. Na zdravie. Ponúknite sa. Či je to v bloku, či je to na dedine, treba si pripomenúť narodenie Ježiška. A my sme boli zvyknutí, lebo naši rodičia, naši dedovia a všetci dodržiavali ten zvyk. Predpokladá sa, že vianočné vinše a koledy majú pôvod v Rímskej ríši, potom sa pretransformovali do kresťanstva. V súčasnosti sú poisťovacie spoločnosti pre roky neúrody. V minulosti takéto nebolo vlastne nič a ľudia sa, obrazne povedané, chytali slávky každej príležitosti, keď si mohli dopriať. Koledníci na sídlisku sú naozaj nezvyčajní a tak je o nich obrovský záujem. Z Košíc Dávid Vido, televízia Markíza.